Všetci, takže moje dnešné video zase bude o slíze, ale zase to nebude Galaxy Sleeze, ale bude to taký ako keby fluffy sleeze. A môžeme ísť na to. Ale lenže som tam pridala krém Gillette a borovú vodu, lebo sa to moc lepilo. Je to taký zelený sleeze, ale vy to budete vidieť na bielo. A to mi vyrobila moja kamarátka, lebo mne sa nikdy sleeze nepodaria. A môžeme ísť na to. Takže viem, že som vás dala zle. Tu je. To je ten sleeze. Čo? Je to ten zelený sleeze, ešte sa lepí. Viem, že sa moc nedá akože naťahovať, ale je to fajn sleeze. Takže je tu ten sleeze. A ešte som tam pridala lepidlo Kores, aby to bolo také hustejšie. Ale inak to moc nelepí. Viem, nedajú sa z toho moc robiť bubliny. Ale možno, že by sa to aj dalo. Ak ste počuli nejaké hlasy, tak prepáčte. Viem, mám z toho celé ruky, ale inak je to fajn sleeze. A ak sa ti bude video páčiť, tak nezabudni dať like. A ak ma chceš stále pozerať, tak vieš čo, daj odber. Nedá sa to akože moc tak naťahovať, že keď to takto dáme, že takto. Ale inak je to fajn. Akurát ho zmiešavam tak, aby bol fakt, že v dobrej konzistencii, lebo inak to je hrozné. A tečie to ako voda. A bohužiaľ ten Galaxy Sleeze vám ukážem, ako dopadlo. Pridala som tam Gillette. Neviem, kde ho mám, počkaj, toho mám. Tu je on. S hustovým. Je to nedá sa vôbec naťahovať. Skúšala som to dávať aj do horúcej vody, no neviem. A bola by som rada, ak by ste mi pomohli napísať do komentárov, že čo by tak spôsobilo tomu sleezu, aby bol proste takýto naťahovací sleeze. A nie, že sa bude trať. Takže ďakujem vám, ak by ste mi ho dali. A lebo viete, ja keď som chcela natočiť video, som vyrábala sleeze, ale
urobila som to podľa návodu, nešlo mi to. YouTube je fake, ale ja zase nefejkujem tieto videá ako druhý a odporúčam vám pozerať asi Mistera alebo alias Purgraphy, či neviem, jak sa to píše. Tam je také srandovné o babke Granny. Fakt dobre, to vám odporúčam. A na moje dnešné video bude všetko. Hovorím vám, nezabudni dať like a čaute.